keď som nastúpil do banky, sme mali jediný nástroj, ručnú kalkulačku, ktorú sme ručne točili, aby sme si niečo mohli spočítať. Nášho najstaršieho bankára Štefana Jorika sme navštívili na prahu jeho 103. narodenín na mieste, kde sa kedysi začínal písať jeho príbeh. Ja som sa narodil v týchto krásnych kopaniciach, krásnom prostredí obce Prietrž, osada Horné Pasaky. Tento kraj je známy ako Štefánikov, Hurbarov, Štúrov. Vplyv týchto ľudí zostalo pochopiteľne v mysleniach a tým, že Štefánik spolu s Masarykom zakladali Československú republiku, tak my považovali, aj my, mladí ľudia, sme vyrastali v týchto podmienkach, že toto je republika, na ktorú sme už dávno čakali, že to znamená určitú slobodu, možnosť pokroku. Jemu sa ako talentovanému študentovi podarilo v roku 1937 dostať na obchodnú školu. Polovicu žiakov tu na tom table, ktorí sú, polovicu bolo Moravákov. Tých však čoskoro začali vyhadzovať zo Slovenska suroví gardisti, potom, čo Československú republiku rozbil nacistický vodca Adolf Hitler. Veľmi nám bolo potom ľúto, keď prišlo obdobie v 1939, keď už to začalo sa všetko meniť. Ja by som celkové ohodnotil tú situáciu v Senici a v najbližšom okolí, že snad 9 desatín občanov bolo proti fašistickému systému. Písal sa rok 1939 a on práve vtedy začínal vo svojej prvej práci. Môj záber bol v maximálnej miere pomáhať ľuďom. 1. septembra 1939 som takto nastúpil do Slovenskej banky. V rovnakom čase vypukla druhá svetová vojna. V roku 1939, tak ako ja som v tom roku nastúpil v Senici do banky. Imrich Karvaš sa stal guvernérom Národnej banky. Mená ako Karvaš a Zaďko mali v tom čase vo veľkej úcte. Imricha Karvaša aj Zaďku sme poznali ako teda vynikajúcich národohospodárov. No s úctou spomína aj na ich riaditeľa banky v Senici. Pán Kozák, ktorého som si ja osobne veľmi vážil, pretože v tomto složitom období bolo treba vyvinúť maximálne úsilie na to, aby pomohol nielen svojim ľuďom, spolupracovníkov v banke, ale aj mnohým iným občanom, ktorí sa utiekali o pomoc nielen bankovú, ale prípadne aj politickú. Boli to časy, keď musel človek veľa obetovať. Bol na neho vyvíjaný tlak, aby prijal vedúcu funkciu v Hlinkovej garde, čo dlho odmietal, ale nakoniec, a to najmä treba zdôrazniť, že najmä vplyvom pôsobenia ilegálnych pracovníkov, ktorí neskôršie sa zapájali do odboja proti druhej svetovej vojne proti nemeckým fašistickým okupantom, ho presvedčili, aby prijal túto funkciu, aby mali tam človeka, ktorý bude pomáhať ľuďom, ktorí budú pomoc potrebovať. Tak zachránili mnohých ľudí, že nemuseli vycestovať s rodinami mimo Slovenskej republiky, zostali tu bývať aj naďalej zamestnaní. Zajímavé bolo aj to, že jeden bol s pôvodom z Moravy, a ponechali ho bývať na Slovensku ďalej. Riaditeľ banky pomohol aj samotnému Štefanovi, aby sa vyhol odvodu. Ten už v tom čase podporoval odbojové hnutie, partizánsku skupinu Jána Reptu. My sme ich zásobovali aj za pomoci mojich kolegov z Senice. Vtedy nevedeli, že odboj proti ľudáckému režimu pripravuje aj samotný guvernér Národnej banky Imrich Karvaš, človek, ktorý financoval Slovenské národné povstanie. Jeho podiel na
v financovaní Slovenského národného povstania bol veľký. On vedel zorganizovať presun peňazí do Banskej Bystrice. Vyhlásenie Slovenského národného povstania sme všetci s radosťou uvítali. Žiaľ, postupne bolo to potlačené. Prišiel čas, keď ho chcel režim slovenského štátu odviezť na front. Vtedy odišiel k rodičom na Kopanice. Tieto Kopanice boli známe tým, že tu sa schovávali aj ilegálni pracovníci, napríklad Laco Novomeský, rodina z Osenice sa ukrývala tu na mojej sestrinice, aj prípad jedného maďarského vojáka, ktorý odišiel z ustupujúcej maďarskej armády v Senici a dostal sa do prietrže len taká, aby si zachránil život. Jeho rodičia skrývali aj zostrelených amerických letcov. Napred Owen Sullivan asi 2 mesiace, potom prišiel miesto neho zase Zebrovský. Bolo to obrovské riziko. Keď v nedalekej Starej Turej Nemci odhalili, že miestny učiteľ Stanislav Hlubocký skrýva amerického letca Jamesa Kirchhoffa aj partizána Ondreja Chorváta, všetkých troch potom popravili. Ľudia však napriek tomu riskovali. Tá výchova ľudí v tomto kraji bola vysoko vlastenecká, hlboko vlastenecká. Mali sme radi túto republiku a tiež otázka humanity, ľudskosti. Ľudia, ktorí potrebovali tú pomoc sme poskytovali, by som povedal, každému. A nebolo rodiny, nebolo domu, ktorý by nejakým spôsobom neprispel pomocou týmto ľuďom, ktorí si museli zachraňovať svoj holý život. Stalo sa aj to, že v Prietrži skupina ľudí pripravila, vychovali prasiatko, poslali ho do tejto rodiny na Vianoce, kde pozvali všetkých týchto amerických letcov, ktorí tu v okolitých rodinách boli ubytovaní a tam ich pohostili na Vianoce. Letcov, ktorí sa vybrali v ústretí postupujúcemu frontu, však na sklonku vojny nacisti chytili. Všetci mali to šťastie, zo zajatie prežili a vrátili sa šťastlivo domov. S priateľmi letcami zostali na začiatku v kontakte. Sme si hneď po 45. roku začali dopisovať až do 48. roku a potom odrazu prestali nám písať. Aj situácia, pravda, bola zložitá, politická u nás. Nástup komunistického režimu priniesol perzekúcie nepohodlných. Boli ľudia vymiestňovaní, dajme tomu, zo svojich domov, museli sa vysťahovať. A prenasledovaniu sa nevyhli ani národohospodári Imrich Karvaš a Peter Zaďko, ktorí boli súdení za velezradu a propaganda z nich urobila zločincov. V pohľade Štefana na nich sa však nič nezmenilo. Imricha Karvaša som si ja osobne veľmi vážil. On zostal po celý život v banke. Táto práca mu dávala zmysel. Sme sami sa rozhodli preto spracovať históriu slovenského peňažníctva. Vtedy oslovili aj komunistami zaznávaného Imricha Karvaša, ktorého medzi tým súdil režim druhýkrát. Chceli mu dať možnosť vrátiť sa ešte k milovanej práci. V 1968 sme nadviazali kontakty s Imrichom Karvašom už ako dôchodcom. Už žiaľ aj zrak mu veľmi slabo slúžil. Sa s nami zamýšľal nad tým, že ako organizovať to peňažníctvo. To sa už nestalo. Prišla okupácia a normalizácia, keď jeho vzor Imrich Karvaš zabudnutý zomiera. O jeho odkaze mohli hovoriť až po revolúcii, podobne ako o príbehu amerických letcov. Potom prišiel Sullivan, Zebrovský, Hač. Títo boli traja ubytovaní tu u mňa na tejto chalupe a mali so sebou Sullivan dve svoje vnúčky a Hač zobral svojho vnuka a sme ich povodili po tomto okolí. My poznali aj v mierových podmienkach kraj, v ktorom sa museli takto zachraňovať. A ako sa vlastne Štefan Jorík pozeral na uplynulé storočie, ktoré sám prežil?
pokiaľ ide o dlhovekosť. Čo je podľa môjho názoru dôležité, vyhýbať sa negatívnym veciam, žiť pozitívne, mali by sme si pomáhať navzájom, rozumieť, podporovať sa. Každý sám musí sa zamyslieť a začať od seba.